Marek, rada by som sa ťa spýtala, čo považuješ za taký svoj najväčší kariérny úspech? Tak ja som začal tieto modré farby KPMG obhajovať v roku 2008 a manažérom som sa stal po 5 rokoch v 2013. To bolo relatívne rýchlo, ale v priebehu tých 5 rokov som zároveň stihol si spraviť medzinárodnú certifikáciu účtovnícku ACCA, ACCA, zároveň sa zapísať do komory auditorov, Slovenská komora auditorov. V tom čase, pretože som bol jeden z najmladších certifikovaných auditorov na Slovensku, lebo v 2013 som mal 28 rokov. A zároveň som bol v komore certifikovaných účtovníkov, Slovenskej komore certifikovaných účtovníkov. A teraz 2 roky dozadu sa mi podarilo dostať aj do komory, Slovenskej komory daňových poradcov. Čiže také kombo v podstate týchto komôr, či už slovenských alebo medzinárodnej. A myslím si, že to je asi také, čo považujem za jeden z tých najväčších kariérnych úspechov. A Terka, mňa by zaujímalo, že kde si ty počula prvýkrát o KPMG, o KPMG na Slovensku? No to je taký trošku zaujímavý príbeh, lebo to sa ťahá so mnou ešte tak od strednej školy. A kedy vlastne škola pozývala rôznych ľudí na prednášky a vlastne prišla raz taká skupinka ľudí, ktorí rozprávali o svojej či už študijnej a potom následne kariérnej ceste po strednej a vysokej škole. A vlastne spomínali viaceré také veľké firmy, ktoré vlastne, keď sa človek dostane, tak vlastne tomu otvára dvere a vlastne potom viac menej už má taký predpoklad toho, že bude úspešný. A vlastne z týchto firiem, ktoré boli spomenuté, jediná, ktorú som si zapamätala, bola KPMG. A tak som si povedala, že no to by bolo super a sa tam dostať a raz okúsiť, že čo to vlastne je, byť v tej firme. A tak nejakým spôsobom sa mi podarilo sa sem dostať, za čo som veľmi rada a som veľmi vďačná. A my sme vďační a veľmi radi, že si s nami. Existuje nejaká rada, ktorú si v živote dostal, ktorá ti v kariére tak najviac pomohla? Tak tých rád zatiaľ 16 rokov v tejto firme bolo viacero a hlavne teda od starších kolegov v tom čase. Niektoré sú teda v angličtine, že napríklad if you are going through the hell, just keep going. Naozaj, že keď máme to ťažšie, náročnejšie, komplexnejšie obdobie, tak netreba sa vzdávať, je to len obdobie a treba ho prežiť ďalej a potom z pohľadu späť zistíme, že to nebolo až také náročné obdobie. Alebo ďalšia motto, rada, alebo to, čo kolegovia používali, je, že sometimes you win and sometimes you learn. Čiže naozaj z pohľadu toho, že aj prehra môže byť na niečo dobrá, môže nás niečo naučiť, môže nás niekde ďalej posunúť. Alebo jeden z kolegov používal, že sky is the limit. V zmysle toho takého z Toyoty, že nič nie je nemožné. No znie to ako fráza, ale človeku to v tých takých náročnejších obdobiach veľmi, veľmi pomôže a vie ho to povzbudiť, motivovať a posunúť ďalej. A jedno z takých, čo aj ja dosť často používam, a to je, že čo ťa nezabije, to ťa posilní a zároveň, keď nejde o život, tak nejde o nič. Tak to sú také tie rady, ktoré aj ja často používam a kolegovia, ktorí ma lepšie poznajú, vedia, že ich situačne používam, že tam, kde sú vhodné. Terka, ty si nastúpila v podstate pár mesiacov dozadu, minulý september, že aké boli tie tvoje prvé dojmy z toho prvých dní, prvého týždňa? Veľmi pozitívne a bola som veľmi milo prekvapená, pretože ten prvý deň vlastne prebiehal na Sandeku, a kde sme všetci, čo sme vtedy nastupovali, či už my z daňového oddelenia, alebo aj z auditorov či iných oddelení, tak sme sa tam stretli a mali sme taký zaujímavý deň, plný rôznych aktivít, kedy sme sa aj tak viac spoznali, čo nám aj tak pekne uľahčilo ten nástup potom následne do práce, kedy sme už boli priamo v kancelárii, kedy už sme absolvovali také tie tradičné dni plné školení a podobne a už sme si vybudovali taký ten náš kolektív, ktorý sa ťahá dodnes a dodnes sme veľmi skvelá partia, takže bolo to úplne iné ako v akékoľvek inej firme, kde jednoducho prídeš a hneď pracuješ a bolo to super. Tak mňa by teda zaujímalo aj na druhej strane, aké boli tvoje začiatky v KPMG a či to teda bola tvoja vysnívaná práca, alebo si to predstavoval inak. Tie moje začiatky, som spomínal, že to bol rok 2008, už to pár rokov dozadu, ale my sme vtedy začínali 1. augusta, čiže v strede leta.
a celý august sme mali školenia. Viem, že sme tie školenia absolvovali mimo Bratislavy, pri Banskej Bystrici, v lone prírody a s veľmi príjemnými ľuďmi, rovnako vekovou kategóriou nastavených kolegov, s rovnakým takým nastavením mysle. A tie školenia boli, že zaujímavé. Pokračovanie do mojho štúdia auditorstva a účtovníctva na vysokej škole a potom už to auditorstvo priamo v praxi, lebo ja som začínal ako auditor. A nielen, že boli školenia počas dňa zaujímavé, ale aj ten večerný program potom s kolegami bol veľmi zaujímavý. A ty si spomínala pred chvíľočkou, že aj ty si našla na začiatku pri vstupe do KPMG dobrých kolegov, ktorí sa postupom času stávajú tvojimi kamarátmi a u mňa to bolo úplne rovnako. Napríklad 3 roky dozadu som mal svadbu a na svadbe môjim svedkom bol kolega, ktorý spolu so mnou nastupoval a zároveň niekoľko ďalších kolegov bolo na tej svadbe. Čiže s kolegou sa stali priatelia a priatelia, tak dovolím si tvrdiť, že na celý život. A to začalo niekde v tých začiatkoch. Ja si pamätám, že si hovorím, že nastúpil som do práce a cez deň mám zaujímavé školenie, ktoré pre mňa baví ma. V noci sa super zabavím, mám zaplatený hotel, mám zaplatené jedlo a ešte mi za to aj platia, čiže super. Ale je pravda, zase by to povedalo aj B, že potom prišla realita a prvý rok som mal možno 36 týždňov mimo Bratislavy, to naozaj veľa cestovania v rámci toho auditorstva a približne 50 klientov, čiže aj potom tam prišlo tej veľa práce, ale toto boli začiatky a spomínam na ne dodnes. To som si aj ja spätne teraz spomenula, že my vlastne ešte v rámci prvého mesiaca v KPMG sme mali tiež školenia, ktoré sme absolvovali v Šamoríne, rovnako tam boli aj auditori a aj my z daňového oddelenia sme mali svoje školenia a potom večer sme presne mali takto spoluprogram, kde sme sa opäť zasa spoznali a vymýšľali sme, neviem čo, bolo to úplne super. Takže naozaj tie začiatky sú veľmi zaujímavé a verím teda, že aj z tých našich kamarátstiev, ktoré sa tu vyvinuli, tak zostanú veľmi dlhú dobu. Presne tak. Terka, keby si mala vypichnúť možno niečo také, že čo považuješ za najlepšie na práci u nás v KPMG? Tak okrem toho, že tá práca je taká rozmanitá, že naozaj nikdy neriešiš to isté dokola, ale máš rôzne problémy, ktoré musíš riešiť a nadobúdaš veľmi veľa skúseností vďaka tomu, tak by som spomenula presne aj tých kolegov, ktorých tu mám od začiatku spolu so mnou. Veľmi často sa bavíme, spolu srandujeme, čiže sa ani počas toho dňa popri tej práci nenudíš. A naozaj toto je asi takéto najlepšie, ten kolektív, ktorý tu so mnou aj prišiel a ktorý tu aj už bol a že stále sa tak udržiava. A Marek, a čo ťa v živote tak asi najviac inšpiruje? V zásade asi mnoho vecí, ale momentálne nám sa s manželkou 3 mesiace dozadu narodila dcérka a mňa teraz veľmi inšpiruje manželka samotná, že keď vidím, ako sa stará o dcérku a poviem si, že toto by som asi aj nedal, popravde. Čiže momentálne veľkou inšpiráciou aj pre ten môj pracovný život je domácnosť a vidieť, ako sa manželka stará o našu malú dcérku. Takže aj človek, ktorý má miliardu certifikátov a je zapísaný v každej komore, tak aj ten nakoniec mekne, keď vidí, aké je toto náročné. Je to tak. A klobúk dole všetkým matkám, ktoré sa starajú o deti, že je to naozaj náročné a vďaka, že ich máme. Terka, ty si k nám nastúpila na daňové oddelenie a pevne verím a som si takmer istý, že čoskoro sa staneš aj daňovou poradkyňou a budeš takisto zapísaná v Slovenskej komore daňových poradcov, ale ak by si žila v alternatívnom nejakom svete, že čím by si bola? No to je veľmi zaujímavé, pretože ja som teraz veľmi spokojná, kde som a čo som momentálne v tomto bode života dosiahla. Ale keby náhodou by som niekedy rozmýšľala, že by som robila niečo iné, tak pravdepodobne by to bolo niečo v zdravotníctve a asi najskôr nejakú pôrodnú asistenciu alebo gynekológiu, s tým, že by som teda pomáhala privádzať na svete babetka a pracovala by som práve s tými babetkami, tak to by bolo veľmi pekné. Sú nejaké vlastnosti, ktoré považuješ za veľmi dôležité, aby človek bol úspešný v KPMG? To je dobrá otázka a nedávno čítal článok
a nie sú to len teda vlastnosti pre KPMG, ale asi vo všeobecnosti, že v minulosti bolo veľmi dôležitý inteligenčný kvocient, IQ a jeho výška. No postupne to prešlo k tomu, že nielen IQ je dôležité pre úspech v práci, ale aj ten emocionálny kvocient, to EQ. A v dnešnej dobe neustálých zmien a rýchlej doby, ktorá stále niekde napreduje, sa už hovorí o tzv. AQ, o takom adaptačnom kvociente, adaptability kvocient. A keď je správne vyváženie všetkých týchto troch kvocientov, čiže IQ, EQ a AQ, tak si myslím, že ten úspech potom je následne zaručený. Marek, tak ďakujem pekne za rozhovor. Dozvedela som sa veľmi veľa zaujímavých aj veľmi krásnych vecí, takže ďakujem pekne. Terka, rovnako ďakujem a tento rozhovor bol pre mňa aj zábavný a zároveň inšpiratívny, takže ďakujem pekne. Ak si myslíš, že tento rozhovor by si zvládol lepšie, a možno aj lepšie robil účtovníctvo a dane než my dvaja s Terkou, tak ťa veľmi radi u nás uvidíme a možno časom nahradíš nielen Terkine miesto, ale možno aj to moje.